V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Dobré ránko, milí pútnici, všetkých vás srdečne vítam opäť na tomto milostivom mieste v kaplnke Zjavení, kde začíname dnešný náš aj duchovný program. Začíname tu tento deň, ktorý nám doprial Pán prežiť opäť tu v Portugalsku, aj vo Fatime. Svätú omšu budem dnes obetovať na úmysel za zdravie a Božiu pomoc pre Helenku a Dávidka. A chcel by som pripojiť aj úmysel za zosnulých manželov Eduarda a Ruženku Mecháčkových z Malaciek. Samozrejme, pripojte aj vy svoje prosby, modlitby, s ktorými prichádzate na toto posvätné miesto, aby sme ich predložili Pánu Bohu, aby nás vypočul na príhovor našej nebeskej Matky Panny Márie. Srdečne vítam aj všetkých, ktorí nás sledujú cez webovú kameru, cez webové internetové spojenie, ktorí nás sledujú pred svojim monitorom doma na Slovensku. Všetkým vám prajem krásny duchovný zážitok a na začiatku svätej omše si oľutujme naše hriechy a previnenia. Pane Ježišu, Tvoja Matka Mária bola nepoškvrnená nad nami hriešnými, Pane, zmiluj sa. Tvoja matka ťa s láskou prijala, sprevádzala ťa na životnej ceste a verne stála pod krížom, keď si za nás zomieral. Kriste, zmiluj sa. Svoju matku si vzal do neba, aby bola našou kráľovnou a orodovníčkou. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Modlíme sa. Pane Bože náš, dopraj nám tešiť sa zo stáleho zdravia tela i duše a na mocný príhovor preblahoslavenej Panny Márie ochraňuj nás v ťažkostiach tohto života. Prived nás do večnej radosti skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Prvé čítanie z knihy Genesis. Keď Adam jedol zo stromu, zavolal ho Pán Boh a povedal mu: Kde si? On odpovedal: Počul som tvoj hlas v záhrade. Naľakal som sa, pretože som nahý a skryl som sa. Opýtal sa ho: Kto ťa upozornil, že si nahý, ak si nejedol zo stromu, z ktorého som ti jesť zakázal? Adam odpovedal: Žena, ktorú si mi dal za spoločníčku, dala mi zo stromu a jedol som. Pán Boh povedal žene: Čo si to urobila? Žena odpovedala: Had ma naviedol a jedla som. Tu povedal Pán Boh hadovi: Pretože si to urobil, prekliatý budeš medzi všetkými krotkými a divými zvieratami. Po bruchu sa budeš plaziť a prach hltať po všetky dni svojho života. Nepriateľstvo ustanovujem medzi tebou a ženou, medzi tvojím potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšliape hlavu a ty mu zraníš petu. A nazval Adam svoju ženu Evou, pretože bola matkou všetkých žijúcich. Počuli sme Božie slovo. Srdce mi plesá v mojom Bohu. Srdce mi plesá v Pánovi. V mojom Bohu rastie moja sila. Otvorím si ústa proti mojim nepriateľom, lebo sa radujem z tvojej pomoci. Srdce mi plesá. Luk silákov sa zlomil, slabí sa opásali silou. Tí, čo boli síti, dávajú sa prenajímať za chlieb, no tí, čo hladovali, už nepoznajú núdzu.
Neplodná rodí mnoho ráz a tá, čo má veľa detí, vedne. Pán dáva smrť i život. Uvádza do ríše smrti a vyvádza naspäť. Pán dáva schudobnieť, ale aj zbohatnúť. Ponižuje, aj vyvyšuje. Dvíha z prachu bedára a zo smetiska povyšuje chudobného. Usádza ho medzi kniežatá a dáva mu trón slávy. Aleluja. Šťastná si, blahoslavená Panna Mária, nepodstúpila si smrť a predsa si pod Pánovým krížom získala palmu mučeníctva. Aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky Mária Kleopásová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: hľa tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Počuli sme slovo Pánovo. Milí putníci, priatelia, bratia a sestry, milý náš sprievodca Karolko, ten sa nejako odčlenil od našej skupiny. A drahí priatelia, ktorí nás pozeráte doma, Ivanka nám prečítala prvé čítanie z knihy Genesis, ktoré hovorí o Adamovi a Eve, o tom, ako naši prarodičia zlyhali, stratili šťastie rajskej záhrady, previnili sa voči Božiemu prikázaniu a priviedli na seba skazu, smrť a vyhnanie z raja. My na tomto mieste si uctievame Pannu Máriu, ktorá sa častokrát nazýva, že je novou Evou. Že je to druhá Eva. Tá prvá všetko pokazila. Mohli byť šťastní. Mohli žiť v súlade s Bohom. Medzi sebou navzájom, s prírodou, v rajskej záhrade v Edene, ale had ich naviedol na hriech. Prišlo pokušenie a títo prarodičia zlyhali a stratili všetko. Prichádza však záchranný plán, ktorý má Boh, ktorý nezlomil tú palicu nad ľudstvom, ale prichádza záchrana, prichádza záchranný plán, záchranná akcia a tá sa začína uskutočňovať práve cez Máriu, ktorá je tou novou Evou, aby všetko práve táto žena napravila, samozrejme prostredníctvom príchodu, prostredníctvom toho, že sa stala matkou svojho i Božieho syna Ježiša Krista. Krásne to ilustruje, drahí bratia a sestry, jeden príbeh, ktorý mi prišiel na včera, keď sme boli pri mori. Je to o jednom námorníkovi, možno sa volal Béla, ktorý sa plavil na lodi sám po mori. Táto loď stroskotala pri neznámom ostrove, na ktorom nikto nebol široko ďaleko. Zostal tam sám ako Tom Hanks vo filme Stroskotanec. Preto sa musel postarať sám o seba. Nikto ho nemohol nájsť na tom ostrove. Preto si začal budovať dom postupne každý deň. Namáhal sa
Trvalo to dlhé týždne, mesiace, pokiaľ si vybudoval dom. Samozrejme potreboval aj oheň, ktorý si založil, ktorý udržiaval. A takýmto spôsobom sa snažil prežiť na tom ostrove. Ale jedného dňa sa stala nešťastná udalosť. Preskočila iskra z krbu a začal horieť celý ten dom. Zhorel dotla obrovský plameň. Všetko mu tam zhorelo. Všetko, čo budoval, všetko, čo tam mal odložené, aby mohol prežiť. Všetko mu to zhorelo dotla na popol. A samozrejme, keď to tento muž videl, tak bol veľmi smutný. Plakal, pretože koľko síl ho to stálo a zrazu je to všetko preč. Ale predstavte si, že za krátky čas, za niekoľko hodín pri tom ostrove pristavila loď. Vystúpila z nej posádka a on, ubolený, utrápený, začal sa tešiť, utekal naproti týmto ľuďom a pýta sa ich, ako je to možné, že ste ma tu našli, že ste ma prišli zachrániť. A vtedy mu tá posádka hovorí, pred niekoľkými hodinami sme videli obrovský dym, ktorý stúpal hore do neba. Videli sme tento signál, zmenili sme kurz a prišli sme sem na tento ostrov. Drahí bratia a sestry, krásny, jednoduchý príklad, ktorý hovorí o tom, že aj my častokrát zhorí nám to šťastie, pokojný život. Hriechom si ubližujeme, ako by naozaj splanul neraz ten oheň, že všetko, čo sme si vybudovali, vzťahy, priateľstva, manželstva, že častokrát to zhorí, ale zároveň sa v tom nešťastí, v tých problémoch objavuje práve tento signál do neba. A Boh nám posiela záchrannú loď v podobe Panny Márie. Posiela nám Božiu Matku, aby ona uskutočnila v nás záchranu, aby sme začali nový život. Aj tu vo Fatime nám Boh dáva posolstvá, ktoré nás vyzývajú. Zachráň svoj život. Ak si sa ocitol v problémoch, ťažkostiach, v hriechu, máš ešte možnosť byť zachránený. Nikto na teba nezabudol, aj keď ty si zlyhal, ale keď si prišiel o svoje šťastie, že si nebol spokojný s tým, čo máš. Často aj v našom živote manželia majú dom, majú prácu, majú zdravúčke deti, šikovné, talentované. Nič im nechýba. Môžu žiť ako v raji, ale nie. Ten diabol ich musí pokúšať. Sme nespokojní, musíme špekulovať a prídu o to šťastie. Možno sa aj rozvedú, možno rozdelia rodinu, rozdelia deti od rodičov a všetko to, čo budovali, akoby zhorelo. Dotla niekedy. Ale Boh ich chce zachrániť aj prostredníctvom Panny Márie, ktorá dala súhlas k tomu, aby Boh mohol uskutočniť svoj plán a zachrániť ľudstvo, zachrániť každého z nás. Keď aj my, drahí bratia a sestry, cítime, že v našom živote čosi horí, alebo že čo sme dlhé roky budovali a zrazu sme si to hriechom, egoizmom, sebectvom, pýchou zničili, Boh vidí tento signál a posiela nám záchranu. Bežme jej v ústrety. Privítajme Ježiša vo svojom živote. Príjmime jeho slovo. Príjmime Máriu, ktorá nás ku Kristovi vždy vedie, ktorá nás učí milovať svojho syna. Prosiť o milosrdenstvo, o odpustenie a tak ešte zachrániť vo svojom živote to, čo sa dá, aby zostalo naozaj to pekné v našom živote, aby sme si udržali rodinu, vzťahy, manželstva, priateľstva, aby sme nezabudli na hodnoty, ktoré sú tie najdôležitejšie v našom živote. Amen.
Bratia a sestry, sme zhromaždení na slávenie Eucharistie, kde je prítomný živý Kristus, ktorý nás miluje spolu so svojou matkou. Ona nám ho pomáha bližšie spoznať ako Božieho Syna a nášho Pána. S radosťou sa preto modlíme. Pane Ježišu, svoju matku si nekonečne miloval. Daj, aby cirkevní predstavení celým srdcom milovali svojich veriacich a viedli ich k poznaniu pravej lásky. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, svoju matku si synovsky poslúchal. Daj, aby zákonodárcovia tvorili zákony a nariadenia, ktoré budú slúžiť pre dobro a blaho všetkých. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, svoju matku si s úctou obdivoval. Daj, aby deti prijímali svojich rodičov s rešpektom a vážili si ich rodičovskú obetavosť a výchovné rady. Prosím ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, svoju matku si nikdy neopustil. Daj, aby sme vždy pamätali na tvoje vykupiteľské dielo, ktoré si podstúpil pre našu spásu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, svoju matku si vzal k sebe do neba. Daj, aby sme sa raz stali hodní prežívať s tebou večnú blaženosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, na príhovor tvojej matky Márie udel svoju milosť Helene a Dávidovi, našim rodinám, kolegom a priateľom. prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, Pane Ježišu, nech naše modlitby plné vrúcnosti preniknú k Tebe. Posilni nás vo vytrvalosti stále sa modliť. Ako sa modlila Tvoja najdrahšia matka, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane, vypočuj naše prosby, ktoré Ti predkladáme spolu s obetnými darmi a daj, aby na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, Matky Tvojho Syna, žiadna prosba nebola márna a každá modlitba bola vypočutá skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné Teba, Pane, velebiť v každom čase, ale slávnostnejšie v tento čas, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď On je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou zničil našu smrť a svojim zmŕtvychvstaním obnovil nám život. Preto ľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestajne spievajú chválospev na Tvoju slávu. Svätý, svätý, Pán Boh všetkých svetov, blesku, siah zem Tvojej slávy, hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostiach.
Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti, preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť. Vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho, dával svojim učeníkom, hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dalo svojim učeníkom, hovoriac, vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krev novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. A hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stane vyznávame. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života, kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodný stáť pre Tvoju tvár a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším miestnym biskupom Jozefom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich zosnulých služobníkov Eduarda a Ruženku, ktorých si z tohto sveta povolal k sebe, keďže sa stali podobnými Tvojmu synovi v smrti, nech sa mu pripodobnia aj v jeho zmrtvých staní. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. V spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbení, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. A teraz sa modlíme slovami nášho Pána. Otče náš, ktorý si na nebesiach, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Kráľovstvo a moc i sláva. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nehľade na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle. Jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Povedz iba slovo a duša ma.
Modlíme sa. Pane, pri radostnej oslave preblahoslavenej Panny Márie sme prijali sviatostný pokrm. Daj prosíme, aby sme nasledovali žiarivý príklad a horlivo spolupracovali na diele nášho vykúpenia skrze Krista, nášho Pána. Všetkým úprimne Pán Boh zaplať, ktorí ste prijali pozvanie na túto rannú Eucharistiu, ktorú sme slávili na tomto krásnom a vzácnom mieste. Úprimne Pán Boh zaplať našim lektorkám Ivanke a Slávke, ktoré nám prečítali lekciu. Niekde sa mi stratil Miško, ministrant. Je tu? Miško, si tu? Dobre. Ďakujem aj našim kantorom. Svieti mi slnko, tak nevidím na nich dobre, ale sú tu ešte neodišli, lebo máme raňajky, tak som si myslel, že či neutekajú už na raňajky. Tak ďakujem Jankovi, slušnému pánovi Milošovi Kováčovi. A pripojil sa aj nový člen Tonko Halmo z Urminiec, úprimne Pán Boh zaplať. Ďakujem aj Kristinke, ktorá zásobuje, to je asistentka hlavného kantora. Takže ďakujem aj Kristinke, lebo pripravuje ona piesne, ktoré potom kantori spievajú. Takže úprimná vďaka všetkým. Samozrejme pozdravujeme všetkých doma na Slovensko. Odkazujeme, že všetci pútnici sú v poriadku, nemusíte sa báť. Ešte sme tu dnes, zajtra, v stredu, potom odchádzame domov, takže na stredu pripravujte rezne, dobre, všetky dobroty, lebo prídu pútnici hladní, ale myslím, že nie, máme dostatok jedla, všetkého, netrpíme núdzou, takže je o nás postarané, ale taký slovenský rezeň určite dobre padne. Takže všetkých pozdravujeme do Starého Tekova, do Hronských Klačian, do Veľkých Kozmaloviec, aj Malých Kozmaloviec, do Levíc, Kalinčiakovo, do Urminiec, do Prašíc, do Zlatých Moraviec, samozrejme do Bratislavy a do všetkých ostatných kútov Slovenska. A osobitne zase pozdravujeme aj našu stálu diváčku a účastníčku svätých homší Janku Zacharovu do Tvrdomestic. Všetkým vám prajem krásny, požehnaný deň aj tu v Portugalsku, aj doma na Slovensko. Prajeme, aby ste prežili pokojný deň. Nás dnes čaká výlet do hlavného mesta Portugalska, do Lisabonu. Všetkým prajem aj dobrú chuť k raňajkám a užite si aj tento dnešný deň, ktorý nám Pán doprial prežiť aj tu vo Fatíme. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.